Na Bučkovskom amfiteátri vypukol festival Na plný dých 20. až 21. júna, kde celá dedina hrá, spieva a tancuje. Toto je Kasánka, vlastne vedúci skupiny Kasánka. Ako si spokojný dneska, Marcelko? Nadmieru. Fakt krásne vystúpenie, krásne ľudia, krásne prostredie a krásne počasie. Táto udalosť už to prebieha, jak povedal sám riaditeľ, 11 rokov a je to niečo úžasné, krásne, určite za tým veľmi veľa práce a my si to vážime, že tu môžeme ako folklórna skupina Kasánka vystupovať každý rok a sme tu ako domáci. Takže myslím si, že aj tí ľudia, ktorí sú tu, že je to všetko to, čo potrebujeme pre to, aby sme sa mali dobre. Hlavne je to také lokálne, že teda zviditeľníme aj ten náš región, aj tie skupiny, ktoré sú lokálne. Dievčatá, vy ste ako spokojné s tým, že sa vôbec takáto udalosť na Bučkovci deje? My sme veľmi spokojné. Je to tu super, naozaj. A čo sa vám tu najviac zapáčilo dnes alebo včera v rámci programu? Podľa mňa tie skupiny sú super, všetky. Skupiny. Čiže vlastne má sa človek aj na čo pozerať a má čo aj počúvať. Áno. A keď by ste hodnotili Na plný dých festival ako taký od 1 do 100, koľko by ste mu hodnotili? 101. Zo Záhoria, zo Sekúl. A čože tu robíte? Aj ste vystupovali, alebo ste sa prišli iba pozrieť? Nie, my sme sa prišli iba pozrieť, toto kamarátkin muž tu hral práve, takže sme ho boli podporiť. A ako miestnú udalosť Na plný dých na Bučkovskom amfiteátri hodnotíte túto udalosť od 1 do 100 na koľko? 1 000 000. Aj budúci rok sme tu znovu. My sme nevynechali iba jeden jediný ročník, keď sa Radko ženil. Takže hodnotili by ste túto udalosť od 1 do 100 na koľko? Na 100. Čo sa vám najviac páčilo dneska alebo včera na tomto festivale? No však, čo ty mám povedať? Všetko. No, každá kapela je niečím výnimočná, dobrá, super. Nám sa ľúba dýchovky, my ich milujeme, takže super. Toto je náš pán starosta obce Moravské Lieskové, Robert Pálko. Robko, ako je náročné vytvoriť takúto udalosť? Aké úsilie treba vynaložiť na to, aby takáto úžasná atmosféra mohla vzniknúť na kopaniciach, ako je Bučkovec? Tak z nášho hľadiska zo strany obce, tak je to v prvom rade čest, že sa tu niečo také deje, lebo je to jeden z takých väčších festivalov. Druhá vec je, že teda my podporujeme občianske združenie. Občianske združenie je ten gestor, ktorý to ťahá, tak je také z našej strany troška jednoduchšie celé to organizovanie. No a tretia vec taká dôležitá, že proste to funguje, ide to, tak tým pádom prakticky ten ďalší ročník je bez nejakých otázok. Všetci ideme naplno, každý vie, čo má robiť, aj keď teda sme tu trošku netradične ten rok, ale na to sa nabaluje treba zrekonštrukcia tu tej požiarnej zbrojnice, že je tam nejaká logistika zabezpečená, máme tam kuchyňu, sociálky sú tam, čo tu nebolo, je tam miestnosť na prezliekanie, taká šatňa. Tuto máme vlastne zázemie v kultúrnom dome, takže všetky tie veci a celá tá logistika okolo to podporuje a hlavne uľahčuje. Je to samozrejme aj finančná stránka, áno, pretože okrem teda tej nejakej dotačnej podpory, tak obec tu má v podstate svoje zásluhy aj na takých nepriamých veciach, ktoré možno ani není vidieť, príprava areálu a ďalšie veci súvisiace s tým. To sú výborné správy, čiže máme nejaké úžasné novinky vlastne v našej obci Moravské Lieskové, konkrétne teraz hovoríme o Bučkovci.
Čo je na tejto udalosti, čo tu bolo dnes, včera a dnes, také asi najvzácnejšie, na čo si hrdý, že sa tu deje, alebo že niekto prišiel, alebo že sa tu niečo odohralo, alebo odohrá? Tak základom sú ľudia. To je absolútne základná vec. Keby nebolo ľudí, tak v podstate každá jedna akcia vyhorí, lebo robí sa to v prvom rade pre ľudí, aby tí ľudia sa tu prišli zabaviť. Je to potom aj nejaká ekonomická otázka, pretože samozrejme, že nemôže sa spraviť niečo takéto v štýle, že sa to nerentuje a že tá ekonomika sa v podstate nezabezpečí tým vstupom, keď tí ľudia tu sú a všetky tými vecami, ktoré sú okolo, aby aj ľudia v stánkoch zarobili. No ale druhá taká dôležitá vec je počasie, že vyšlo počasie. To je základ. Bez počasia, pamätáme si, mali sme to niekoľkokrát aj v horšom počasí. Je síce už dneska leto, aj to atmosférické, ale jún býva niekedy horší ako jarné mesiace alebo jesenné. Takže hlavne aj to počasie. No a to, že Lieskovom sme sa už naučili aj po tých niekoľkých rokoch, keď bola taká odmlka, sme sa naučili zabávať. A čo by si odkázal všetkým, ktorí sa nezúčastnili a sú celkom nadšencami takýchto podobných udalostí? Viem, že teraz, akurát sme to tu pred chvíľkou spomínali, že dosť akcií je tu v okolí, či Nové Mesto nad Váhom, či tuto Hrozenkov, alebo na Mijave. Takže každý si našiel ten svoj žáner. Tí skalní a tí, ktorí tu každý rok chodia, tak tí sú tu a tí, čo neprišli, tak môžu banovať a minimálne ich pozývať na ďalší ročník, aby si zaobstarali vstupenky, alebo teda spravili si voľno, pripravili sa na to, že keď chcú stráviť pekný víkend, príjemný víkend a mať z toho aj pekný kultúrny zážitok, tak nech prídu o rok znova v týchto niektorých dňoch, lebo sa to tak okolo toho 20. vždy deje, na plný dých do Moravského Lieskového. Čo sa vám tu najviacej páči a čo vás najviac zaujalo, prípadne chytilo za srdco? Dychovka ako taká. Po 10 rokoch hrávam v Dychovke, takže ma to baví. Potom sú tu pekné hudby, pekné pesničky, pekné dievčatá, dobré jedlo, výborné pivo, takže všetko naj. Keby ste hodnotili túto udalosť voči ostatným, hodnotili by ste od 1 do 100 koľko? 99,9. A prečo už nie je rovno 100? To si nechávam ešte na budúci rok. Tak mne sa to veľmi páči, ja som rád, že táto tradícia sa tu zachováva. Ja som osobne sám 30 rokov aktívne hrával a teda tá Dychovka má u nás tradíciu veľmi dlhých niekoľko rokov. Prešlo tu niekoľko kapelníkov, nešlo tu stovky muzikantov a že tá tradícia sa stále zachová, tak to ma veľmi teší. A čo ťa zaujalo najviacej na tohto ročnom festivale Na plný dých? Tak zatiaľ čakám na vystúpenie Drietomanky, teda predpokladám, že tam bude aj nejaké koncertné skladby, nie len takéto pesničky, hoci mám samozrejme rád aj ľudovú pieseň, ale očakávam nejaké virtuóznejšie vystúpenie a teda predstavenie sa niektorých lepších muzikantov. Ak by si chcel niečo vylepšiť, čo by to bolo na takejto udalosti, alebo celkovo v tejto obci to celkom žije v poslednej dobe, každú chvíľku je nejaká udalosť, či už nejaká veľkolepejšia alebo skromnejšia, máš nejaký nápad, ako spraviť túto obec ešte zaujímavejšou a vítanejšou pre hostí? Tak samozrejme všetko sa dá vylepšovať a môj osobný názor by bol, aby som spravil jeden veľký odznova postavený areál pre takéto akcie. Dobre, takže na budúci rok vybudujeme Koloseum, kde to bude ešte o niečo veľkolepejšie. A vás sa môžem spýtať, čo vás najviacej zaujalo na tomto festivale? Dobrý den, tak já jsem tady kousíček jenom za hranicama z obce Korytná. Poprvé jsme tady, my většinou jezdíme po těch moravských festivalech, v loni jsme s manželkou byli v Drietomej, jo, takže pro nás to je premiéra. No, manželka, kdyby tu byla, ta je lepší komunikátor, ta by to víc povykládala. Ale souhlasím s tím názorem, že chtělo by to asi určitě nějaký větší, lepší
areál než tady tohle. Určitě si to zaslouží. A potom kritiku, protože těch festivalů jsme taky projezdili hodně, za mě maximálně 4 kapely. Jak už je to víc těch kapel, 5-6, už je to roztáhlé na 5-6-7 hodin, už je to jako strašně dlouho. Čo sa vám stalo, že takto s báličkou chodíte? Čekám na výměnu kloubu kolenního v září. No už tak to budete musieť trošku viacej odpočívať, čiže ešte teraz to treba využiť na plný Ale dých. miluju dechovku, tak to si nenechám nikdy ujít. Takže na plný dých treba ísť, treba absolvovať. Na plný dých, a i když něco bolí, tak prostě hudba je důležitá. A čo si najviacej ceníte na festivale na plný dých? Ta atmosféra je tady krásná, prostředí je tady hezké, zelené a dokonce si myslím, že je tady výborné pivo. Takže asi tak. Na to by sme nemali zabúdať ani my však. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Dobrý deň, môžeme sa vás opýtať? Čo moje zlatenko? No, že čo také dobré ponúkate tým ľuďom, keď už sem si dajú tú námahu, že sem prídu, zaplatia asi také skromné vstupné. Ja si skôr myslím, že čo také dobré. No, fantastické pivo, krásnu hudbu, fantastickú kávu a hlavne je tu fantastická obsluha. Presne, milých obsluhovačov a milých zákazníkov. Veľmi príjemných a spokojných. Tak tú kávičku si objednávam. Áno, dobre, super, už aj robím. Za tento rozhovor máš kávičku gratis. Ďakujem. Tak máte 2 kávičky gratis. Áno, aj s mliečkom, môže byť aj s mliečkom. Jednu s mliekom a jednu bez mlieka poprosíme. Čo sa ti tu najviacej páči? Že pekne tu spievajú aj tancujú. Aj ty spievaš a tancuješ? Trocha, aj tancujem. A chcel by si niekedy aj ty vystupovať na tomto pódiu? Áno. Krásne. Čo sa ti najviacej páčilo dneska? Neviem, čo sa mi najviac páčilo, ale tie stánky asi a ešte tie tance a tie kapely sa mi páčili najviac. A tatino a mamina poslúchajú? Aj moc nie. Tak to sú potom huncúti. Áno, sú. Jak sa bavíte? Výborne. Čo vás najviac zaujalo na tomto programe? My sme prišli teraz, takže pozeráme, ale verím, že podľa programu, ako je, by to malo byť veľmi dobre ešte do konca. Môžem povedať niečo ja? Mne sa veľmi páči venku, keď hrá pred tým programom tá muzika. To už máme natočené, áno. Áno, to máte natočené, už to netočte. A táto, čo hrá tu na tom hlavnom pódiu? Dobrí sú, tí hrali pred chvíľu venku a tí hrali parálno a hrajú aj teraz. Kebyže hodnotíte od 1 do 100 tento festival na plný dých na Bučkovci, Moravsko-Lieskovskom, nakoľko by to bolo to hodnotenie? Dal bych tých 85. Ja by som dal vyššie 90. Ja myslím, že na 100%. No, 95 bych dal. Tak aby sme neboli, to tak tiež dáme 95. Doteraz sme mali samé 100 bodov zo 100, takže sme to trošku aspoň zdramatizovali, tak sa to podarilo. Lebo by boli moc napúkaní, preto som dal 85, aby ešte na tom pracovali, lebo je to dobré, ale sa tu kopu veci chýba. No. Súhlasím, lebo kvôli tomu, aby sa mohlo zlepšovať ešte. Je to perfektná taktika na zlepšovanie tejto kultúrnej zložky. Chodíme každý rok, takže chceme, aby každý rok sme boli lepší a lepší. Takže naozaj veľmi dobre, že je to tu v Lieskovom, že to máme po ruke a druhá vec aj tie hudby, ktoré sem chodia, že je to dobré obsadenie, dobré kapely. Sme spokojní. Naozaj úprimne sú ľudia tu na šťastní, že takáto udalosť sa deje, pretože je naozaj kvalitná a nádherná.
ono to bolo také prosté. Chceli sme festival, ktorý bude dýchovkársky a napadlo nás to, že aby sme spravili niečo aj pre mladších a aby to nebolo spravené tak, že názov je Festival dýchových hudieb. Ono to tomu trošku príslo, aj ten Festival dýchových hudieb, ale aby to bolo len aj s dýchom, aj s festivalom, tak manželka hovorí, že bolo by dobre, keďže to dáme s tým dýchom, tak bude to na plný dých. Takže vymyslela to vlastne moja manželka Monika. Ja som ako odchovanec není vôbec zo Zušky, to je pravda. A môj otec bol pokračovateľ jednoho z najznámejších drietomských učiteľov Pavla Stopku. Pavol Stopka bol človek, ktorý bol jeden zo spolupracovníkov Karola Pádivého a Karol Pádivý bol jeden z najväčších nestorov dýchovej hudby na Slovensku v celom 20. storočí. A som hrdý na to, že vlastne tá niť pokračuje aj so mnou, pretože bol Karol Pádivý, Pavol Stopka, môj otec, ktorý to prevzal po Pavlovi Stopkovi a teraz vlastne môj brat a ja sa snažíme robiť v Drietome a vlastne celé to tak ako si viažeme aj na Moravské Lieskove, keďže ja tu bývam a vidím, že to spája všetkých ľudí, tak som rád, že sme to celé premostili až do tohto levelu. Tak ja učím hlavne dýchové plechové nástroje, ale nie mi cudzia flauta, bicie a začiatky hociakých dýchových nástrojov a hudobných nástrojov, ktoré aj klavír samozrejme, lebo keďže som študoval aj na konzervatóriu, tak pre mňa nie je problém naučiť začiatočníkov na klavír. Nie je to také ťažké, ale verím tomu, že keď niekto príde a okusí kúsok dýchovej hudby, tak ten klavír samozrejme bude potrebný, ale dýchový nástroj je pre mňa prím. Keď nebude tvrdej zemi vždy